Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole jedlo. Jeme makaróny a koláč. Takže my makaróny a koláč. Pasuje toto posledné, pretože tu máme na konci jablko. On je pomaranč. Vďaka tomu bir vieme, že je to jeden pomaranč. Keď to tam nebolo, tak sa nedá určiť, či je pomaranč alebo pomaranče. Takže on je pomaranč. My jeme makaróny. Makarna. Yes. Kadın kahve içer. Žena pije kávu. Kadın kahve içer. Ja jem nejaké vajce. Ben bir yumurta yerim. Sloveso na konci. Onlar pasta yerler. Oni jedia. A je to po turecky tá pasta, takže oni jedia koláč. Oni jedia vajce. Onlar. Je tam ten člen, takže dáme bir. Bir. Yumurta. Yerler. My jeme cukor. My cukor, šeker a jeme jeris, koncovka iz a sme na konci.